To nie se roztopy. Znaczy olej, to jest lepszy olej na to. Na tle. To jest lepszy. Co wiesz tu na nowy? No, co nie wiem co na razie. Nie robię. Ronnie, chlápe tam. Ronnie, ako tu vedím. Mlieko máš v chladničke. Domiešaj poriadne. To je môj miláčik. No prejdi, veď. No čo? Pane, čo tam ešte dávať za prísady? Tu máš až tie vešej, relácie. Čo na prípravu koláča potrebujeme? No? Fajca, muku, cukor, lemko, cukor. Čo robíte, pani? Čo ja viem, punku? A za punku? To je nejaká lásky, či čo? Jo, to 정말. Kde máš plech? Kde? No, chuť to vidieť, lebo ty to roztvárate. Ako to robíš? Ty čo to tam? Ty sa roboval, To je čo? To je čo? To je tebe sladké či aké? To je cesto typu, a to je toto. To je nazva je. Sladké? Uj, to je cukor. No veď pravím, že to je sladké. To je všetko pripravené na plek, toto. To už len zamiešaj. Už zamiešaj si. Rukou. Barečkou. Nie, však ja si to nesiem. Idem tam ešte. No co? To gdzieś odskaczył. Za naplej masło potrebiej, na chlebce na hlavu paczka, to stalo się olej, to olej. Olej, Nie to roztopione. olej dali. Co? Olej dali. Może to, ale to sprawiedliwe. O! Jezi! Co? Vlado! Ty som. Aha, jak to krásne miesza, jej. To sa dalo. Sneh, čo sa urobil, sa to dalo do cesta. To teraz vymieša, dá sa to na plech. Jak to mogło być? Volá sa to oblíž prst. Weselnicki. Dobrze, będziemy. Varí. Piatich ludzi, czyli syro. To piatich, tak. A to by nejaký koláč. Jesiedný! Dobre. Ešte polievku uvarí, ďalbu. Tam sa ešte plnka robí. Prsty sa nakrájajú, ne? A dospelí sú v obývačke a my to stane. A to też tu masz. To tam tiež dá. Ale rumala to nie? Máme to na stôl, Tu damy ten? Môže aj hlasno sa rozprávať. Ale, a máme chyba ukryť. Musíme utrieť teraz. Marcina. Jako kaloriki ty. A co to tu? Čo s tým? Bolo písané, že iba rozdieliť ešte žltka o zlom. Ukrywaj to. No, z toho, že chlebík nie sa rozdieliť. Ukrywaj to. Chlebek. Aj? Toto sa teraz vydáva na plek, ktorý sa zohrieva na stôl. Vydáva na 10 Je to minút. biele. Ráno, príklad.
Nie, to tutaj mamy. Dajcie robię na lewicki, to się Po prostu zrobi. będziemy na kuchni plech a damy już na stole. Dobrze, jest kochatka, bo cały jest sobie, ale... A tam to čo si robil tu Ale môj sa potrebuje rzodky, ale aj rzodky. No to už je rozdielne, to už je všetko. Aj skoro... No. Aha, a tam býva... Do cesta išli len tá... To nie. Sneh vyšiel do cesta. A A plnka ide potom pôjde na to plnka zmiešaný cukrov. A do neho dáme maslo a ale zmiešaný. to cesta sa dávajú aj... Pozrieť. Do cesta sa dávajú aj toto. Čo to? Neviem, či ja neviem. No. Chceš vajče som dal? No tak potom je. Päť. Tak potom je dobre. Tak je komu. Je komunikacie. 5 som dal. A... Môžeš dať na plech. Žltko, to je všetko v poriadku. Nie, že to dáš do úst. Čo toho nemusíš myslieť, že to môžeš dať. Ale tu keď sa upečie celé cesto, tak dáš tam pulku. Vtedy. Môžem už rozložiť, hej, práškový cukor. Nie. Hej. Áno. Hej, môžeš. To už nepotrebuješ. Ako to tam volá? No, oblíž prst. Prosím, nedávaj to tam, trapas. Nie, ako to tam, ale keď to zinke, ale možno to napísne, no bohužel. To je to bialučko. Bielo jako vápenka. Rozusíraš? Nie. Ale to vonia. Nie to. Vajte spolu. To keď vonia, tak je dobré. To maslo ide do čoho? Do plnky. Jasne, že? Tam ide maslo. No, to vravím. Maslo. 200 gramov. A to čo je tuto? To je plnka? No tak vymiešajte, alebo čo? Možno to vyšlo, ale... Tu už musí. To sa dá Musíme to dať vychorniť. No tak to už vyťahne, dajte do spolky. Čo je, no? To vyťahne, dajte do spolky. Je pekné cesta biele ako bavlnka. To je bielučko. Vidíte? To vymiešava. Potom No, že prázdnili sa, vidíte, no, vidíte. to sa dá teraz takhle. No, Na kupie. no. To teraz do túto, do trúby. Tu sa mieša. Idem na to. Môže dať. Už. Počkaj, dívaj, čo tu máš, ty kúpiš. Ale si to lepko páli. Kamera mu, hej, vychorniť. Trúba. To je plnka. Nie, to je voda. Jaké to je plnka, to voda je. Jaj, poďme. Tu sa hovorí. Tu je vlastne vodnícka. No. Dáme to. Dáme to na plek. Dáme to... Ide to do trúby. Už to ide. Už to ide do trúbičky. A už sa to tam peče. A peče. Už sa to tam peče. Už to do trúby. Myslím, že... Už je skoro. Už sa to peče cesto. Tu cukor môžeš chovať. Kávu. Ale počkaj, ja kávu nie. Ja chcem... Čo si dám? Káva nie. Kávu by som si dala, ale to by som nezaspala. No bo komu to robiť, ne? Čaj sa mi nechce dávať. Nechcem nič. To si dáme, že 8 čaj. Alebo vôbec si nedám nič. A teta prišla. A už je teta. Pozrieť, ako sa to peče. A plnka potom... To robím, lásku chce filmovať. Plnka potom by mala ísť toto. Áno.
A pesku prima to oksyduje, bo to nie najlepsze. Hafinko, zadok tu mam widno. Upečete? No, co pycie? Ej, no to zapeču, že upečete to. Aspoň No dobra, lebo babka varila, že tu si to zložitý koláč, tu máš, že máte sa to pýtali, povedala, že to sa takto pečia, že sa tam povedala niečo mieša, povedala, že to, ja že no to presne, to dáme, že to mi stojí. Že aby sa vám to podarilo, povedala, že tak keď sa vám nepodarí, no. A čo máte čo? A plek, že to je. Dobra, już.